Tak, dobre, máme vzorec. A poďme teraz do Wolfram Alpha, kde si vyčíslime jednotlivé tie hodnoty, lebo sinus 270 stupňov akože z hlavy asi nedám. Takže musíme si pomôcť kalkulačkou. Buď je to kalkulačka tohto typu, ale tam, keby som urobil sinus, koľko, napríklad 270 stupňov, tak to je zhodom okolnosti minus 1, ale skúsme napríklad sinus 210 stupňov, minus 0,5, tiež zhodom okolnosti pekné číslo, tak skúsme iné, sinus 300 stupňov. Tak to už je škaredé desatinné číslo. A na takejto kalkulačke sa asi nedostanem k nejakému rozumnému zlomkovému vyjadreniu. Takže narábať s desatinnými číslami neodporúčam veľmi, pokiaľ nezaokrúhleš čísla do maturitného testu, lebo nepredstavujú presnú hodnotu. Zlomok, ktorý si ukážeme, presnú hodnotu predstavuje. A tým pádom ja teraz idem vyťahnuť Wolfram Alpha. Zmažeme túto kvadratickú rovnicu a ideme postupne vyjadrovať jednotlivé tieto hodnoty. Sinus 0 lomeno kosinus 0. A ja namiesto toho, aby som písal do Wolfram Alpha to sinus 0 lomeno kosinus 0 a stále dookola prepisoval, tak ja urobím takúto vec. Využijem, že mám vzorec. Takže napíšem sinus x, teda použijem ten všeobecný vzorec, lomeno kosinus x, a aby som nemusel za každým prepísať dve hodnoty x, tak to urobím iba jednou jedinou, takže napíšem do Wolfram Alpha klauzulu where a potom x rovná sa 0. Čiže a ešte tam môžem pridať 0 stupňov, aby som bol úplne presný. Teraz mne bude stačiť prepisovať už len tú jednu nulu na konci, na ostatné uhly, a budem získavať jednotlivé hodnoty postupne. Takže takýmto spôsobom si viem zjednodušiť život. Takže sinus 0 lomeno kosinus 0 bude, samozrejme musíme vždycky počkať, pokiaľ je pomalší internet, nič sa nedá robiť. Každopádne by sme sa mali dostať k hodnote, ktorú sme odhalili na začiatku. A síce keď robíme V lomeno L 0 lomeno 1, čiže v tomto prípade urobím V lomeno L, to sa rovná 0 lomeno 1, malo by to byť 0. Ja ju tam už idem napísať dopredu, čiže tu by sme mali mať hodnotu 0. No a potom nastáva otázka, že koľko budú tie ďalšie. Môžeme kľudne urobiť to, že využijeme tabulky z predchádzajúcich pomerov sinus a kosinus. Nejak to ide naozaj pomaly. A môžem povedať, ja to tu nalistujem, takže sinus pre 30 stupňov bola 1 polovica. Čakajte. Ešte to zväčšíme. Takže sinus 30 stupňov bol 1 polovica, potom bude lomeno a kosinus 30 stupňov odmocnenia z 3 lomeno 2. Takže z tohto potom vyplynie, že sa to rovná 1 lomeno odmocnenia z 3. Keď to pretransformujeme zase do toho, že nechceme mať odmocninu pod zlomkovou čiarou, čo samozrejme nie je zlé, ale keď to chceme otočiť, tak dostaneme výsledok odmocnenia z 3 lomeno 3. S tým číslom sa môže stretnúť aj kdekoľvek inde. Tak a Wolfram Alpha nám skutočne potvrdí, že pre nultý prípad to bude naozaj 0. Poďme skúsiť teraz miesto tej nuly tam dať tých 30 stupňov, ktoré som si už nadbehol, a uvidíme, čo nám povie. Výsledok je 1 lomeno odmocnenia z 3, ako môžeš vidieť tu, a le aj odmocnenia z 3 lomeno 3. Takže poďme teraz 60 stupňov. Miesto 30 dáme 60 a výsledok bude
Mohli by sme samozrejme vychádzať aj z tabuliek sinus a kosinus, ale použijem teraz práve kalkulačku na to, aby sme na to prišli. Výsledok by mal byť odmocnenia z troch. A uvidíme, či to tak bude. No, takže Wolfram Alpha nám ukázal naozaj, že to je odmocnenia z troch. Pokiaľ nejde internet a nejaká takáto pokročilá kalkulačka nefunguje, tak odporúčam potom použiť tabulky sinus a kosinus, ktoré som si tu ja potom pripravil. Takže poďme skúsiť sinus 90 stupňov lomeno kosinus 90 stupňov vyčísliť pomocou tých dvoch tabuliek. Okrem toho dáme to vypočítať do Wolfram Alpha a budeme si to navzájom tak overovať. Takže poďme sa pozrieť, koľko je sinus 90 stupňov, to je táto prvá tabuľka, je 1. Takže vieme, že to bude 1 lomeno kosinus 90 stupňov je 0. 1 lomeno 0, ale nedáva žiaden zmysel, lebo 0 deliť asi nemôžeme. Kdežto Wolfram Alpha nám dalo takú hodnotu, že približne nekonečno, alebo blíži sa k nekonečnu, inak povedané. No dobre, tak túto hodnotu škrtnime, 1 lomeno 0 tam asi byť nemôže, tak napíšme tam to nekonečno. Dobre, sinus 120 stupňov lomeno kosinus 120 stupňov bude koľko? Najprv to dajme vyčísliť do Wolfram Alpha a pozrime sa do tabuliek. 120 stupňov sinus je odmocnenia z 3 lomeno 2 a lomeno kosinus je minus 1 polovica. Keď to dáme do zlomku, vyjde minus odmocnenia z 3. Čiže minus odmocnenia z 3 podľa Wolfram Alpha aj podľa toho zlomku, ktorý by sme tam vyčíslili. Čo sa týka 150 stupňov, tak dajme do Wolfram Alpha a to by bola 1 polovica, to je sinus, lomeno minus odmocnenia z 3 lomeno 2 a výsledok je očividne podľa Wolfram Alpha minus 1 lomeno odmocnenia z 3 alebo minus odmocnenia z 3 lomeno 3. Takže ja sa prikloním k verzii, kde je odmocnenia v čitateli minus odmocnenia z 3 lomeno 3. Čo je 180 stupňov? Poďme skúsiť odhaliť túto hodnotu. 180 stupňov bude 0 lomeno, nech je to čokoľvek, napríklad v tomto prípade minus jednotka. Tak keď je 0 v čitateli, tak výsledok bude samozrejme 0. Wolfram Alpha to aj potvrdzuje. Čo je 210 stupňov? Akú hodnotu bude nadobúdať tento zlomok pre 210 stupňov, zistíme práve teraz. Keď sa pozrieme aj do tabuliek sinus, minus 1 polovica lomeno minus odmocnenia z 3 lomeno 2. Výsledok je, aj podľa Wolfram Alpha, aj keby sme to vyrátali, odmocnenia z 3 lomeno 3. Takže odmocnenia z 3 lomeno 3. 240 stupňov vyčíslime takým spôsobom, že aha, nie je tam nejaký pattern, nejaký vzor. Máme tu nulu a ideme do plus odmocnenia z 3 lomeno 3 doprava a ideme do minus odmocnenia z 3 lomeno 3 doľava. Minus odmocnenia z 3 je potom o dielik ďalej, alebo o prípad menej. A o prípad viac asi bude to isté len s plusovou hodnotou. A Wolfram Alpha nám to skutočne potvrdzuje, je to odmocnenia z 3. Predpokladám, že keď pôjdeme takto ďalej, tak teraz by sme mali naraziť do nejakej nekonečnej hodnoty. Tak to tam dajme. 270 stupňov pre tento zlomok bude znamenať, že to bude skutočne nekonečno. Dobre. Skúsime to potom odhaliť. Čo to vlastne to nekonečno tam znamená? Poďme ešte pre 300 stupňov. 300 stupňov. Okolo nekonečna sa to bude točiť týmto spôsobom, zrejme. Takže bude tam áno minus odmocnenia z 3. Po minus odmocnenie z 3 ide ktorá hodnota? Ide minus odmocnenia z 3 lomeno 3, takže to by mala byť asi tá ďalšia.
Tak skúsme to odhadnúť, alebo teraz presne spočítať. A ja odhadujem, že to bude mínus odmocnená z 3 lomeno 3. A je to tak, skutočne. A 360 stupňov bude asi 0 podľa toho paternu. To už asi môžeš aj ty vidieť. Čiže 360 stupňov je skutočne 0. Tak. Teraz Wolfram Alpha nepotrebujeme v tejto chvíli. Tabulky sinus a kosinus nám mohli pomôcť tým, že sme si mohli jednotlivé tie zlomky vyčíslovať z týchto hodnôt. Samozrejme, ukázal som to pre tie prvé. Ostatné sme používali alebo odhalovali pomocou Wolfram Alpha. Každopádne, postup je na tebe, aký si zvolíš. V podstate, čo je dôležité, je dostať sa k týmto pekným zlomkovým číslam, aby sme to vedeli dať do grafu. No, tieto dve tabulky dám preč. Tu ich teraz už nepotrebujeme. Takže máme tu nejaké hodnoty, ktoré dáme ich trošku hrubšou, aby ich bolo vidno, ktoré sa pravidelne nejakým spôsobom opakujú. Takže skúsme to opakovanie odhaliť.